Odohratých 25 zápasov, zisk 64 bodov a fantastické skóre 61-16. A to súťaž ešte neskončila. Taká je bilancia lídra 3. ligy a čo je podstatnejšie jej definitívneho víťaza. Rozhodnutie padlo v nedeľu v Podbrezovej, kde zverenci trénera Jozefa Šina vyhrali presvedčivo 3-1. Tak vedeli sme, že to náš, jak sa vraví v športovej terminológii, prvý matchball. Tak prečo nevyužiť prvý matchball? Tak sme urobili všetko preto, aby sme využili tento matchball a tým pádom sa to podarilo. Určite sme s tým išli, že chceme vyhrať a ukončiť to, aby sme už boli majstri. Človek si to troška aj užíva, ale ako je to naša práca, cieľ to bol náš, splnili sme ho s predstihom, takže chvíľu si to užívame, ale každá sláva trvá iba chvíľu. Aké boli tie pocity bezprostredne po tom zápase? Tak určite boli fantastické, takéto niečo dosiahnuť po dlhých rokoch v Martine. Je to veľmi krásna vec, no. A určite sme všetci za to vďační aj nášmu fanklubu, ktorý nás po celý rok vťahol. Bol to nás 12. hráč, ako sa hovorí. Martinčania teda do bodky naplnili svoj cieľ a postarali sa o historický úspech nášho mesta. Postup do vyššej súťaže si za celosezónne výkony naozaj zaslúžili a dnes si môžu právom vychutnávať víťazný pocit. Ten im však trošku strpčujú otázky, čo bude ďalej. Všetci vieme, čo treba preto urobiť. Stále nás brzdí situácia okolo mesta. V pondelok je mestské zastupiteľstvo. Nechcem hovoriť, ale podľa mojich neoficiálnej situácii viem, že do programu mestského zastupiteľstva nie je daný bod štadióna Martine, takže momentálne na túto otázku za prvé nie som kompetentný a za druhé ani neviem odpovedať. Pripúšťate si možno aj takú možnosť, že by to nevyšlo kvôli tomu, že by to zlyhalo naozaj na tej inej ako futbalovej úrovni? Tak myslím si, že to nezlyha. Tak ja takto neuvažujem, ani nerozmýšľam. Ja verím, ja to vždy poviem, keď sa chce, tak sa dá všetko. Takže verím, že nejaké riešenie sa nájde. V podstate máme čas, pretože prvý majstrovský zápas sa hrá 41.7. v druhej lige, kedy začína druhá liga. Takže relatívne je ešte dosť času a ja verím a som optimista, že nejaké riešenie sa nájde. Už počas prípravy odohrali niekoľko zápasov teda aj s hráčmi alebo teda s mužstvami druhej ligy. Má toto mužstvo teda podľa slov trénera na to, aby bolo adekvátnym členom vyššej súťaže? Tak samozrejme má, treba na tom pracovať. Keby sme nevyhrali 3. ligu, tak asi ťažko by sme mohli ísť do druhej ligy. Samozrejme vieme, čo nás čaká v druhej lige. Bude to veľmi ťažké, jak sa vraví, ideme do jamy levovej, ale ja tomuto družstvu verím a tým, že sa vhodne doplní, budeme bojovať tak, aby sme druhú ligu zachránili pre Martin. Tak určite tie zápasy boli ťažké, že cíti, že je to druhá liga, tí hráči sú tam väčšinou profesionáli, tak verím tomu, že to nejako zvládneme. Ale ešte ostáva niekoľko kôl teda do konca tejto súťaže. Ako sa k tomu postavia chalani? Bude to už iba také, že už iba dohráme alebo ukážu naplno tú svoju silu a teda pôjdu stále za tými bodmi? Tak vždy to tak vypadá, že keď niečo splníte, tak troška tá motivácia upadne. Ja som dneska v kabíne na prvom tréningu povedal jasne, čaká nás 5 zápasov, máme tu svoje prémie, za ktoré hráme, je to motivácia vyhrať čo najviac zápasov. Ja budem viesť mužstvo k tomu, aby sme vo všetkých 5 zápasoch išli za víťazstvom. Samozrejme, dostanú príležitosť aj hráči, ktorí menej hrávali, ale toto je družstvo, ktoré má svoj káder, takže musia aj tí ostatní hráči ukázať. A pre mňa to možno, že bude aj taká otázka, že s ktorými môžem počítať pre druhú lígu a s ktorými nie. Určite chceme ísť do každého zápasu naplno a chceme všetko vyhrať. A najbližšie chcú Fomatiaci bodovať naplno už zajtra na domácom ihrisku, kde o 5:00 podvečer privítajú aktuálne druhú Kremničku. Veria pritom, že aj v týchto zápasoch dajú o sebe poriadne počuť aj skvelí skalní fanúšikovia.